Prvním hostem nového projektu Deníku Mocní Evropy je slovenský premiér Robert Fico. Děkujeme, že jste si na nás udělal čas. Ďakujem za pozvanie. Vítajte v Bratislave a na Slovensku. Děkujeme. Děkujeme. A začneme hnedka věcí, která se odehrává pár set kilometrů od vašich hranic, a to je válkou s Ukrajinou. Ta první otázka směřuje k tomu, že bychom si chtěli na začátku potvrdit, že nadále platí vaše stanovisko, které jste řekl opakovaně, že Rusko napadením Ukrajiny hrubě porušilo mezinárodní právo. Samozrejme. Považujete v tomto ohledu Rusko za agresora? Pán redaktor, ak niekto hrubo poruší medzinárodné právo, je to nie iba prípad Ukrajiny, ja si myslím, že hrubo bolo porušené medzinárodné právo aj v Iraku, tak ľudia môžeme používať aj výraz agresor. Preto nebrániť sa už týmto prívlastkom alebo názvom, to je úplne jedno. Pán redaktor, to je téma, kde chcem byť úplne jasný. A keďže nemôžem ísť do úplných detailov, pretože ja nevynášam kuchynské reči, ako vynášajú možno iní politici, môžem povedať, že toto v podstate zachránilo V4 v Prahe. Pretože ja som pomenoval, že je nejaký kmeň stromu. A ten kmeň stromu je zložený z dvoch vecí. Že na Ukrajine bolo hrubé porušené medzinárodné právo a že Ukrajina potrebuje pomoc. A potom z toho stromu idú nejaké konáre. A ten konár je každý iný. Vojenská pomoc, civilná pomoc, ja neviem čo všetko. Mierové rokovania. A tam máme iné názory. Takže pokiaľ ide o porušenie medzinárodného práva a že Ukrajina potrebuje pomoc, tu mám rovnaký názor ako každý iný. Ja len neverím vo vojenské riešenie konfliktu. Pane premiére, ale kdyby se všechny západní země zachovaly, jak navrhujete vy, aby se Ukrajině nedodávaly zbraně, jaký by to podle vás mohlo mít jiný konec, než že Ukrajina bude muset kapitulovat nebo přijmout velmi tvrdé podmínky Ruska? Pán redaktor, poďme sa teda baviť otvorene. Vojensky sa nedá vyriešiť tento konflikt na Ukrajine, pretože neviete v konvenčnej vojne poraziť jadrovú veľmoc. To je prvá vec. Druhá vec. Ak tam chcete poslať najmodernejšie západné zbrojné a vojenské systémy, musíte poslať aj vojakov zo západu. Pretože asi... A nebo vycvičiť Ukrajincov. To nie je také jednoduché. Viete, nemôžete len tak odovzdať patrioty do rúk Ukrajincom alebo dať im Taurusy alebo niečo podobné, pretože potom by sa naozaj mohlo stať, že tieto zbraňové systémy budú zneužité na útoky, ktoré nemajú nič spoločné s konfliktom na Ukrajine. Ďalej platí, že je veľmi ťažké dnes trénovať na území Ukrajiny vojakov a stavať tam nejaké fabriky na výrobu zbraní, pokiaľ to nebude chránené modernými systémami protivzdušnej obrany. Takže za týchto podmienok ja naďalej zotrvávam na stanovisku, pretože na dennej báze sa pýtam, aká je vojenská situácia na Ukrajine. Že ak bude takto pokračovať vojenský konflikt, o 2, o 3 roky budeme takto isto sedieť. Jediný rozdiel bude v tom, že na každej strane bude o 100 000 vojakov viac mŕtvych. Ale Rusi budú tam, kde sú, a Ukrajinci budú tam, kde sú. Čiže ja len opakujem, prečo pre Boha v apríli v roku 2022 zabránili západní predstavitelia Ukrajine podpísať mierovú dohodu s Ruskom? Prečo? No lebo si mysleli, že využijú konflikt na Ukrajine tým, že budú zásobovať Ukrajinu zbraňami, peniazmi a že budú obrovské sankcie voči Rusku dávať. A že toto v podstate spôsobí, že Rusko klakne na kolená. Tento plán nevyšiel. Teda ak vám nejaká stratégia nefunguje, musíte prísť s nejakou novou stratégiou. Ja dám radšej prednosť, už to opakujem tisícikrát, že nech radšej sa 10 rokov hádajú za stolom, ako sa 10 rokov majú naozaj zabíjať. Takže tento váš argument nefunguje, že čo by sa stalo. No stalo sa to, že Rusi sú tam, kde sú a máme obrovské množstvo mŕtvych ľudí. A nie je žiadna perspektíva zmeny. Je nejaká perspektíva zmeny vojenská? Nie je. Iba, že by Západ aktívne vstúpil do vojny na Ukrajine, čo je pre mňa 3. svetová vojna. Já vám budu trochu odporovat, pane premiére. Tam je moment, že kdyby jsme Ukrajině přestali ty zbraně dodávat, tak dojde ke změně na frontě a Rusko zřejmě velmi výrazně postoupí. Už teď je to vidět při nedostatku munice. Ale ja si nedovolím vyčítať krajinám, ktoré sú rozhodnuté, že budú pomáhať Ukrajine vojensky. Ja som nikdy predsa nepovedal, že Češi sú zlí, alebo že neviem, kto je zlý, pretože tam posiela zbrane. Ja som musel ale kričať, pretože to, čo predviedla predchádzajúca vláda na Slovensku
so zbraniami na Ukrajinu, to hraničí s vlastizradou, pretože my nemáme žiadny systém protizdušnej obrany. Ešte aj ten posledný z Talianska odchádza. Hovoril som o tom s pani premiérkou talianskou. Bola veľmi konštruktívna a povedala, že teraz tie systémy potrebujú na iné účely, ale že ak to bude možné, tak sa tento systém vráti naspäť. Nemáme žiadne lietadlá. Vaše lietadlá poľské a maďarské chránia Slovensko. Munícia bola poslaná preč a ďalšie veci. Čiže ja som mal právo komentovať a hovoriť vo vzťahu k slovenskej vláde, že to, čo urobila s bojaschopnou slovenskej armády, hraničí s vlastizradou. Ak má niekto názor, že vojenské riešenie je dobré, ja mu v tom neviem zabrániť. Ako ja mám presvedčiť francúzskeho prezidenta Macrona, ktorý hovorí, že netreba vylúčovať ani poslanie vojakov na Ukrajinu. Ale ja som suverénny politik. Ja predstavujem suverénnu slovenskú vládu. My neveríme vo vojenské riešenie. A chceme tej Ukrajine pomáhať. Na jednej strane tvrdíme, áno, je to porušenie medzinárodného práva a chceme im nejako pomáhať a dúfam, že dobrým dôkazom tej pomoci bude spoločné rokovanie slovenskej a ukrajinskej vlády 11. apríla v Michalovciach. Pane premiére, máte obavu, že by ta válka se mohla dostat až na Slovensko? Ak si predstavíme myšlienku, že by Rusko malo záujem atakovať členský štát NATO, tak rovnako si musíme vedieť predstaviť, čo by to znamenalo. Ja nie som, ani nemám žiadnu čarovnú guľu a neviem jednoducho na to odpovedať, ale veď aj české médiá a slovenské médiá ešte viac na dennej báze šíria správy o víťazstvách ukrajinskej armády. Veď všetci tvrdíte v médiách, že Rusi dobre, že nie sú schopní obsadiť nejakú dedinu, že utekajú s holými zadkami. Takéto správy boli od roku 2002 do roku 2003 bežné. Všetko Ukrajina vyhráva, všetko je v poriadku. Tak prečo ja sa mám báť, keď podľa vás nie sú Rusi schopní dobiť okresnú cestu alebo nejakú malú dedinu, že by ruská armáda prišla na územie Slovenska? Ja si myslím, že predstava, že by Ruská federácia napadla členský štát NATO, hraničí s absurdnosťou. Ja si takéto jednoducho neviem niečo predstaviť. Preto ja tento strach naozaj nemám a nemôžem tieto argumenty brať ako niečo, čo by bolo relevantné v mojom rozmýšľaní, pokiaľ ide o Ukrajinu. Pane premiére, ale slovenská armáda, slovenské ministerstvo obrany dělá obrovské kroky k tomu, aby ta obranyschopnost Slovenska byla opět obnovená. Kupujete americké stíhačky, kupujete americké vrtulníky, chystáte se dozbrojit. Chcete například kupovat i systém Patriot pro slovenské protivzdušné síly? Viete, to je tak niekedy, ja teraz nehovorím na vás, pretože vy ste z inej krajiny, ale keď kupujeme zbranie z krajiny NATO, tak vraj zrádzame našich voličov. A zase, keď sa stretne minister zahraničných vecí Juraj Blanár s ministrom zahraničných vecí Lavrovom, tak vraj sme proti slovenskej zahranično-politickej orientácii. Ja už niekedy neviem, že kto čo kedy chce. Pokiaľ ide o lietadlá, MiG-29 ešte rok mohli byť používané. To znamená, že v tento rok ešte tie MiGy mohli lietať a mohli chrániť vzdušný priestor Slovenskej republiky do dodania prvých lietadiel F-16. Tie F-16 sa kupovali ešte v roku 2018-2019. Tie dodávky trvajú dlhé roky. Pokiaľ ide o vrtuľníky Black Hawky, tie sa už kúpili v minulosti. A tak čo, máme kúpovať ruské zbranie? Viete, to je presne tak, že teraz nám všetci hovoria, že no ale kupujete zbranie z NATO. A odkiaľ ich mám kúpiť? Veď my sme predsa členský štát NATO a musí byť nejaká míra kompatibilnosti tých zbrojných systémov. Pane premiére, já jsem to vůbec nekritizoval, já jsem to chtěl skoro pochváliť. Hovorím, že novinári, že takto to niekedy stávajú. My hľadáme zbraňové systémy, ktoré sú kompatibilné. No a pokiaľ ide o Patriot nenájdete na sklade, že kúpim si ako kilo cukru. To jednoducho nejde. Ale vy jste věnovali Ukrajině svůj protiraketový systém a protiletecký. Dobře, Slovensko. Takže z mého pohledu byste vlastně na něco takového měli mít přednostní právo. So spojencami sme o tom hovorili opakovane. Viete, že tu boli batérie Patriotov, ktoré boli stiahnuté. Potom ako náhrada došiel taliansky systém, ktorý sa sťahuje a máme ešte nemecký taký systém, a to je skôr systém na ochranu základní, ktorý bol používaný, myslím, v Afganistane. Ten systém je dnes veľmi nedostačujúci. Je to obrovské množstvo peňazí, my máme iné priority. Ja chápem, že aj systém protivzdušnej obrany je dôležitý, ale ja tu mám ľudí. A dostáváte od Evropské unie kompenzace za tú pomoc, ktorú ste poskytli Ukrajine? My sme teraz schvaľovali práve na Európskej rade jeden dokument. To je tzv. 5 miliardová pomoc pre Ukrajinu a k tomu sa ešte schvaľovalo, že
výnosy z aktív ruských, ktoré sú v bankách, sa budú používať na podporu Ukrajiny. A my sme to podporili preto, že všetky krajiny to podporili, všetky do jednej, tam nikto nič nenamietal, že z toho budú preplácané tie výdavky alebo tie zbraňové systémy, ktoré sme doručili. A my čakáme, ja by som mohol vyhodnotiť tú pomoc, ktorú sme Ukrajine dali z vojenskej strany. Nie teda moja vláda, ale predchádzajúca. To sa blíži medzi 700 až 800 miliónmi eur, takmer 1 miliarde. A k tomu ešte dáme pomoc, ktorú dávame priamo ľuďom z Ukrajiny, ktoré sú na Slovensku, to sú tie príspevky na bývanie a podobne. My sme už cez 1 miliardu eur minuli na podporu. Takže áno, minister obrany má povinnosť zabezpečovať obrany schopnosť Slovenskej republiky, ktorá je taká, aká je. No aká to je obrany schopnosť Slovenskej republiky, keď nás vzdušný priestor chránia cudzie lietadlá? Aká to je obrany schopnosť, keď ste odkázaní na systémy protizdušnej obrany, ktoré si zoberú spojenci, kedy sa im zachce a nenechajú tam nič. Čiže bude to téma určite na rozhovory so spojencami. Pane premiére, v České republice se hodně mluví o tom, že by se mohla obnovovat povinná vojenská služba. Je to téma i na Slovensku? Povinná vojenská služba, nemyslím si, že by na to bola nejaká politická síla. Hovorím teraz o Slovensku, nehovorím o iných krajinách. Ja zásadne na rozdiel od iných politikov nezasahujem do vnútroštátnych záležitostí iných krajín. Viem si predstaviť možno inú formu spolupráce dobrovoľníkov so štátom. Na základe dobrovoľnosti, koľkokrát vidím chlapcov, ako sa naháňajú so všelijakými gumipuškami a s tými paintballmi, či ak sa to presne volá. Tak ak sú ľudia, ktorí dobrovoľne by chceli absolvovať nejaký 2-3-mesačný kurz vojenský, opakujem dobrovoľne, a títo ľudia by potom spolupracovali, ak by to bolo dôležité, s armádou a s vládou, tak takéto niečo si predstavíte, viem, ale nemyslím si, že sme schopní politicky zvládnuť opätovné zavedenie základnej vojenskej služby a ani to nie je téma, o ktorej by sme na Slovensku hovorili. Len ako politik som to hodnotil. A profesionální armáda, počítáte s tím, že by se slovenská profesionální armáda početně zvětšovala? Nie som úplný expert, sú nejaké parametre, ktoré musíme spĺňať z pohľadu členstva v NATO. Myslím si, že to zodpovedá tomu, čo od nás NATO očakáva. Jediné, čo potrebujeme modernizovať, pretože nám reálne chýbajú zbraňové systémy, ktoré predchádzajúca vláda odovzdala na Ukrajinu a nám to spôsobuje obrovské ťažkosti. Já bych možná uzavřel ten blok tím, když jsme připravovali ten rozhovor, oslovili naše čtenáře, aby vám něco vzkázali, případně se vás zeptali a jeden čtenář z Klatov nám napsal, že si někde dočetl, že jste byl na vojně v Janovicích nad Úhlavou. Je to pravda? Keď ste povedali Klatovi, tak hneď som chcel pozdraviť. Pretože som ráno odchádzal 3:30 z Janovíc, potom do Klatov, tam ma čakal osobný vlak, z Klatov som sa presunul do Plzne, z Plzne do Prahy. Musel som prejsť zo stanice Střed na hlavné nádražie. Tam ma vždy chytili nejaké hliadky, lebo som bol málo ostrihaný. Dokonca nás niekedy vrátili naspäť na útvar do Janovíc. No a potom rýchlikom do Bratislavy a z Bratislavy ešte do Topolčian. Tá cesta mi trvala od rána asi od 3:30 do nejakej 20. hodiny do večera. Čiže z trojdenného opušťáku som v podstate 2 dní cestoval. Nebudem nadávať. Nebolo to jednoduché. Ja som mal to šťastie, že som potom časť vojenskej základnej služby absolvoval ako vyšetrovateľ na útvare. My sa venovali vojenskej trestnej činnosti. Ale viete, porovnávať tie armády so súčasnými armádmi nemožné. To boli také kvanta vojakov, také kvanta munície, zbraní a všetkého, že podľa mňa Janovice mali možno viacej techniky, ako má celá slovenská armáda teraz. A to bol jeden jediný útvar. Děkujeme. A přejdeme teďka k druhému bloku. Pane premiére, my spolu už děláme několikátý rozhovor a vy jste v těch minulých rozhovorech vždy zdůrazňoval to, že Slovensko by podle vás mělo patřit do toho jádra Evropské unie. Tehle názor stále máte a pokud jde o zachování prvků národní suverenity, o kterých teď mluvíte, co by to mělo být, když Evropská unie zároveň potřebuje být akceschopná a potřebuje se rychleji dohadovat? Nemôžete neschopnosť vedenia Európskej únie alebo toho politického líderstva Európskej únie nahrádzať krokmi, ako odobráte právo veta. Tak buď to viete robiť a dosahujete dohody všetkých členských štátov, alebo to neviete robiť a choďte od toho preč. To je moje odporúčanie. Toto je moja 4. vláda. Jednu vládu som mal teda sám, jedna strana, ale viem, ako je ťažké dosahovať rôzne kompromisy. Ale k podstate vašej otázky, pán redaktor.
Pokiaľ ide o jadro, aby ste mi dobre rozumeli, o čom hovorím. My sme dosiahli momentálne najvyššiu úroveň európskej integrácie. Sme v Schengene a sme v eurozóne. Na to môžete mať iný názor, ako máme my. My si myslíme, že aj vstup do Schengenu, ten bol absolútne dôležitý, aj vstup do eurozóny bol úspešný príbeh pre Slovensko. Možno nie sme takí pružní v menovej politike, ako je Česká republika pri českej korune, ale má to svoje obrovské výhody. Niekedy má význam sa vzdávať určitých prvkov suverenity v prospech dobrej veci. Veď Schengen do určitej miery, veď teraz nechcem sa hrať na teoretika, bol zásahom do suverenity. Spoločná európska mena je určitým zásahom do suverenity, pretože tá menová politika vám odchádza z tej národnej banky a ide na Európsku centrálnu banku. Čiže my sa nebojíme, pokiaľ ide o takéto prvky suverenity. Ale potom príde okamih, kedy poviete, no počkajte, ale toto už nemá so suverenitou nič spoločné. Třeba? Ako? Právo veta. Ako? Ja môžem byť v Európe, v Európskej únii a veľkí mi povedia, Robert, takto to bude. A ja na nich takto budem povedať, ja s tým nesúhlasím. Sorry. Máme kvalifikovanú väčšinu, preto ak niekto vôbec rozmýšľa, páni, ak niekto vôbec rozmýšľa o zrušení práva veta v Európskej únii, hovorí o začiatku konca Európskej únii. Ja chcem byť veľmi integrovaný vo vnútri, ale musíte zachovať tomu štátu nejakú mieru, v ktorej vie dýchať ten štát, kde si vie povedať svoje vlastné názory a povie, toto je môj suverénny postoj. Čo to bolo za rozhodnutie s tými kvótami, keď som ich vtedy blokoval? Ak si pamätáte, som vetoval povinné kvóty na migrantov. A teraz máme pakt o azyle a migrácii. No tak, vynikajúce riešenie. Buď príjmeme na Slovensku, myslím, že to je 280 alebo 275 nelegálnych migrantov, o ktorých nič nevieme. Netušíme, kto to je. Alebo za každého z nich zaplatíme pokutu 20 000 eur. Čo to je za riešenie? Tak snáď sme suverénna krajina a máme právo povedať, že my jednoducho sem nezoberieme nikoho a sme pripravení na bilaterálnej báze pomôcť krajine, ktorá to potrebuje. Veď my kudne môžeme povedať nejakej krajine, ktorá je na severe Afriky. Poďme sa baviť, čo potrebujete. Potrebujete nejaké peniaze na nejakú infraštruktúru, aby tí migranti neodchádzali od vás, ale nemôžete prikazovať štátu, čo má robiť. Čiže integrácia áno, byť spolu, vôbec sa tomu nebránim, ale súčasne musíte ten štát rešpektovať. Ak prestanete rešpektovať ten štát, rozbíjate Európsku úniu. Ja preto každému vážne hovorím, ani len v hlavách nepripúšťajú, že by sa právo veta v najzávažnejších zahranično-politických otázkach zobralo členským štátom. Ak sa toto stane pre Slovensko, to červená čiara. Červená čiara. Pane premiére, ale zrovna u té migrační politiky se hlasuje kvalifikovanou Dobre, většinou. no, ale my sme hlasovali proti. Pokiaľ ide o pakt o migrácii a azyle, my sme jasne hlasovali proti tomuto paktu, ale sú iné otázky zahranično-politické, kde potrebujete dohodu. Napríklad teraz sme riešili naposledy otázku politického pozvania Ukrajiny do Európskej únie. Riešili sme rozpočet. Viete, že tam Viktor Orbán mal veľmi jasné postoje k niektorým veciam. Tam si nevieme predstaviť, že by jednoducho bolo právo veta. Viete, budeme rozhodovať o vážnych veciach. Spoločná poľnohospodárska politika, by nás to malo zaujímať. Pán redaktor, stále platí, že ešte v roku 2027 budú členské štáty Európskej únie, ktoré budú dostávať v priamych platbách len 90% z priemeru platieb, ktoré sú v Európskej únie. To musí skončiť. Ďalej otázka dovozov z Ukrajiny. Veď nás to ohrozuje. My sme zastavili 14 produktov, ktoré nedovážame z Ukrajiny. Ja som to vysvetloval predsedovi vlády Ukrajiny, pánovi Šmihaľovi, keď som sa s ním stretol v Užhore a povedal som, pán premiér, ale my nemôžeme nechať dovoliť zahynúť slovenským poľnohospodárom len preto, lebo vy potrebujete vyvážať vaše nadbytky, produkty do Európy. To jednoducho nejde. Pre mňa je slovenský farmár bližší, ako ste vy. A to sa teda na mňa nehnevajte. Mám predseda ukrajinskej vlády. Takže sú tu veci, kde prosím, bude veľmi dôležité do budúcnosti na tie členské štáty viac myslieť. Ak sa niekto domnieva, že z toho vznikne nejaký superštát a že tam budú rozhodovať nejakí 3 a 4, toto nebude nikdy fungovať. Koho v Evropské unii považujete v tuto chvíli za spojence v tomto modelu přemýšlení, o kterém mluvíte? Pokiaľ ide o právo veta, zoberme to na tejto téme. Ukázalo sa aj pri práve, pokiaľ ide o azyl a pokiaľ ide o migračné otázky, že bolo viac krajín, ktoré mali rovnaký názor. Pri práve veta si myslím, že je to dnes väčšina členských štátov Európskej únie, ktorá má rozdielny názor a hovorí, že nemôžeme právo veta členským štátom zobrať. A rovno to využijem, túto vašu otázku, aby som povedal, že nechápem, prečo bol záujem rozbiť tú V4 v Prahe. Nerozumiem tomu.
Ten úmysel tam bol evidentný od prvej sekundy. A v čem ste ho videl? No, videl som ho predovšetkým v tom, ako prebiehalo to rokovanie. A opakujem, nepôjdem do kuchynských rečí, ale bol eminentný záujem. Veď V4 práve teraz bude znamenať neuveriteľne dôležitý nástroj. Uvedomme si, že ideme teraz rokovať o tzv. Strategickej agende Európskej únie. Že čo bude to najpodstatnejšie v tých najbližších rokoch? Určite to budú reformy Európskej únie, určite to bude migrácia, spoločná poľnohospodárska politika a ďalšie veci. Ak sme štyria si sadli a povedali si, v tomto máme rovnaký názor, nevedeli nás prebiť, nevedeli to bez nás robiť. Ale teraz, keď vidia, že 4 krajiny už nie sú také silné pohromady, ako to bolo niekedy inokedy, tak sa podstatne ľahšie niekomu presadzujú jeho vlastné národné záujmy. Obrovská chyba. Ja som veľmi rád, že po veľmi ťažkej diskusii, ktorú sme mali v Prahe, tá tlačová konferencia prebehla tak, ako prebehla. Som veľmi, veľmi rád. A setkání ministrů zahraničí proběhlo také relativně konstruktivně. Áno, pretože bolo evidentné, že nakoniec sme presvedčili argumentami, teraz si myslím, že som zohral na tom, v tom aj ja nejako, sme presvedčili argumentami, že je podstatne viac výhod, ak zostaneme v tomto formáte spolupracovať, ako nevýhod. Jednoducho, že musíme uvažovať a rokovať o veciach, kde máme rovnaký názor, ak sú veci, kde máme odlišný názor, dávajme ich nabok. A čo ja mám teraz českej vláde vyčítať, že je za vojenskú pomoc, že je za pokračovanie vojny na Ukrajine? Veď to je suverénny názor českej vlády. A rovnako očakávam od českej vlády a českých politikov, že nebudú vyčítať slovenskej vláde, že má jednoducho iný názor. No jednoducho máme iný názor. Znovu opakujem. Je naivné sa domnievať, že za tejto situácie môžete tam poslať všetky zbranie konvenčné sveta, že Rusi odídu z Donbasu a z Luhanska. To je naivné. Ale možná Ukrajina nebude muset kapitulovat. Ale nikto nechce kapituláciu Ukrajiny. Tak v tom hovoríme, ale ja skôr, dobre, všetci hovoria, že treba bojovať na Ukrajine preto, aby mala Ukrajina silnejšie pozície pri rokovaní o miery. Veď nech rokujú o miery. Čo my z toho máme, že sa zabíjajú, keď žiadne rokovanie o miery momentálne na Ukrajine neprebieha? Ja nie som za žiadnu kapituláciu. Pozor, my musíme zabezpečiť aj Ukrajine a musíme rovnako zabezpečiť aj Ruskej federácie bezpečnostné záruky. Veď je správne uvažovať, že má byť Ukrajina v NATO? Opäť, to bude rozhodnutie predovšetkým ukrajinských ľudí a Ukrajiny, či tam chcú ísť, alebo tam nechcú ísť. Ale potom sú aj nejaké ratifikácie v parlamentoch členských štátov NATO. Ako sa ja na to teraz pozerám, dobre viete, že to hovorím otvorene. Ja by som členstvo Ukrajiny v NATO vetoval. Pretože členstvo NATO, pokiaľ ide o Ukrajinu, to je obrovské zvýšenie medzinárodného napätia. Ničomu inému by to neslúžilo. Já bych se ještě vrátil do tohoto tématu na začátek, kdy jste hovořil o tom, jak Slovensko je velmi integrované do evropských struktur. Ano, lebo jsme v eurozóně. To je nejvyšší forma integrace. Přesně na to bych se chtěl zeptat. Doporučil byste, protože v Čechách se znovu vede debata o přijetí, nepřijetí eura, s vaší slovenskou zkušeností doporučil byste Čechům, aby euro přijali? Viete, Přátelsky doporučil. Ja som politik, ktorý sklamal vašeho pána prezidenta, lebo on to povedal veľmi jasne, že slovenský premiér ma sklamal. To bolo také jeho vyjadrenie niekde pred pár týždňami. Pravdepodobne išlo o to, že sme odmietli účasť slovenských vojakov v akejkoľvek podobe na Ukrajine. Táto téma tu reálne stále existuje. Veď sme sa o tom bavili na začiatku tohto rozhovoru, pokiaľ ide o systémy moderných zbraní. Čiže my odmietame principiálne, aby noha slovenského vojaka vstúpila na Ukrajinu. No a keď sa ma teda pýtate na nejaké rady, vy ste veľmi šikovný národ. Vy to tak vždy ste inak robili ako my. To sa prejavuje aj na štruktúre vašeho priemyslu a celkovo, napriek tomu, aj keď sme boli spoločne v Československu, tak ten vývoj v Českej republike išiel inak ako vývoj na Slovensku. My sme špecificky v iných oblastiach, vy ste v iných oblastiach, ale musím povedať, že ste šikovný národ. A klamal by som, keby som si myslel o vás niečo iné. Vy najlepšie viete, čo je pre vás dobré. Ja tu nie som na to, aby som niekomu radil. Za Slovensko môžem povedať našu skúsenosť. My sme sa veľmi dobre na euro pripravili. Euro bolo zavedené počas mojej vlády v rokoch 2006-2010. Ja som bol šokovaný, ako boli ľudia perfektne pripravení na euro. Hneď 1. januára som bol na nejakom pochode, sme boli niekde medzi ľudia nachystaní, každý už mal drobné, vedeli si kúpiť čaj, všetko, že paráda.
Veľmi sme kontrolovali cenové hladiny, to bolo podstatné, ľudia potrebovali vidieť, že to nie je automaticky spojené so zdražovaním, hoci potom tá inflácia vyletela prudko hore. Viete, ďalej je obrovská výhoda s tým cestovaním a zmienou peňazí. O čo je pohodlnejšie dnes cestovať, ja neviem, do Chorvátska, ktorá je obľúbenou destináciou pre Slovákov. Áno, tá pružnosť menovej politiky ani zďaleka nie je taká, ako je to v prípade, povedzme, Českej republiky, kde si tú menovú politiku, ale tak ju musíte zosúľaďovať, ale už ju nemáte riadenú z Európskej centrálnej banky. Ja si myslím, že euro zatiaľ bolo veľmi úspešný príbeh. Ako celé členstvo v Európskej únii. Ja na Európsku úniu nedám, to je výborný projekt, no len v zlých rukách. A to je celý problém, ktorý tu dnes máme. Lebo znovu pozerám sa na tie voľby do Európskeho parlamentu a znovu sa hotujú, taký výraz máme pekný na Slovensku, že chystajú tí istí ľudia. A zase tí istí ľudia chcú riadiť tým istým štýlom. Ako málo stačí? Tak potom, keď tak strašne trvajú na niečom, ako je možné, že zapália im 2 traktory pred centrálou Európskej únie a okamžite Európska komisia schopná zmeniť všetko. Už zrazu sa znižuje administratívna náročnosť pre poľnohospodárov. Zrazu sa riešia veci okolo dovozu produktov z Ukrajiny. Buď si stojím za svojou politikou, alebo nestojím. Takže ja by som veľmi privítal, aby Európska únia išla ďalej, aby rešpektovala, že sú tu suverénne členské štáty, ale potrebuje výmenu ľudí. Neviem, či sa to hodí, vy ste asi veľmi seriózny portál a denník, ale viete, my hovoríme na Slovensku, že keď nefunguje verejný dom, tak nestačí vymeniť postele, musíte vymeniť dievčatá. Takže je dôležité, aby personálne tam došla nová kvalita ľudí. A čekáte, že při nadcházejících evropských volbách se ta děvčata vymění? Myslím si, že budeme svedkami posilnenia takých krajinných pohľadov na Európu, ktoré sú medzi ľuďmi veľmi populárne. Keby som ja teraz zobral program krajnej pravice a prešiel s ním po Slovensku, tak vyhráme voľby s 35%, len ja sa na Európsku úniu pozerám inak, ako sa pozerá krajná pravica. Ja som sociálny demokrat, vidím veľa chýb v Európskej únii, ale ako som povedal, považujem tento projekt za veľmi dobrý. Nie som si celkom istý, že či tá pravica, taká tá krajina, tie názory budú valcovať súčasnú dobu. Pravdepodobne tie štandardné zoskupenia si udržia ešte moc, ale Európska únia bude, pokiaľ ide o štandardné politické strany, výrazne oslabená. A vy sám vidíte místo směru dál v evropské sociální demokracii, dál ve frakci? Viete, oni nevedia, čo chcú, takisto, prepáčte za výraz, tak raz nás zoberú, potom nás zase odložia, potom zase nás idú vyhadzovať a potom vždy za niečo. Ja tu niečo poviem a už hneď sa stretnú, lebo keď treba trestať, tak sa ľahko trestajú malé krajiny, ale ja si z tohto absolútne nič nerobím. Pre mňa je dôležité, pán redaktor, a prepáčte, zase poviem jeden príklad za všetky, je veľmi jednoduchý. Mali sme spor nejaký, a som došiel ako predseda vlády na stretnutie európskych socialistov do frakcie. Sme hovorili, tak urobili sme toto zákonník práce, sme zmenili minimálnu, sme zvýšili príplatky za prácu. To, čo je ľavicové, to, čo je sociálno-demokratické. A sa prihlásila nejaká europoslankyňa z Holandska a mi povedala, že ju toto nezaujíma, že pokiaľ nebudem stáť na čele pochodu homosexuálov v Bratislave, tak ma nepovažuje za sociálneho demokrata. Bum, ma bolo vybavené. Hovorím, prepáčte pani kolegyňa, ale my si absolútne nerozumieme. Ja hovorím o tom, čo je pre ľudí na Slovensku dôležité. A na Slovensku je dôležitá životná úroveň, približovanie k Európskej únii, zvyšovanie platov. A nie, že nebudeme mať predsa tému číslo 1, tieto etické a hodnotové témy, ako je homosexualita a podobne. Dobre, my rešpektujeme, žijú s nami, rešpektujeme ich, ale nemôžem to dať ako číslo 1 tému pre sociálnu demokraciu. My sme slovenská sociálna demokracia, dokonca ja používam taký výraz v zahraničí, že sme rustikálna sociálna demokracia, lebo sa výrazne venujeme domácim témam. Áno, máme záujem naďalej komunikovať so štruktúrami ľavicovými v Európskej únii, ale oni tiež sa musia dať nejako dohromady a povedať, čo vlastne od nás očakávajú, čo chcú. Chcú ľavicovú politiku, my ju robíme. A robíme ju na 100%. A pane premiére, kdybyste měl říct jednu stranu v České republice, která je vám dnes nejblíž, je to pořád sociální demokracie? Áno, je mi veľmi ľúto, že v tomto priestore V4, ľavica ako taká, alebo sociálna demokracia sa postupne oslabovala. V podstate partnera nemáme v Maďarsku.
Na druhej strane pre mňa je mimoriadne dôležité mať priateľské a osobné vzťahy s predsedom vlády maďarským aj kvôli tomu, že mali sme v minulosti náročné vzťahy, pokiaľ ide o Slovensko a Maďarsko kvôli národnostným menšinám. A dnes je to, ja myslím, perfektné. Ja musím poďakovať Viktorovi Orbánovi za spoluprácu v tejto oblasti. Čo povie, to platí. Čo ja poviem, tak to musí platiť. V Poľsku to isté. Ľavica sa nám tam vytratila. Pri Českej republike tiež došlo k oslabeniu sociálnej demokracie. Ja som mal s nimi a ja ich veľa poznám, priateľov z Českej sociálnej demokracie, tak verím, že je dosť tém, ktoré opätovne umožnia Českej sociálnej demokracii, aby išla ďalej a ďalej. My, a to je do určitej miery taký politický zázrak na Slovensku, aj napriek tomu, že Peter Pellegrini odišiel so skupinou poslancov v roku 2020, tak dohromady tieto dve sociálne demokracie stále reprezentujú od 35 do 40 % voličov na Slovensku. A som rád, že prišlo na moje slová, potom ako odišli, povedal som, že tak či tak sa raz musíme stretnúť a budeme spolupracovať. Nie je možné, aby sociálne demokracie išli proti sebe, lebo to nie ako v Portugalsku, že máte pravicovú sociálnu demokraciu a máte ľavicovú sociálnu demokraciu. My máme dve ľavicové sociálne demokracie. Jednu rustikálne, jednu liberálne. Áno, nie, oni sú, nazvime to, oni sú viac sa orientujú možno na tie témy európske, bruselské. My sme takí rustikálnejší. My chceme byť slovenská sociálna demokracia, chceme sa venovať domácim témam prioritne. Vy jste před chvílí hovořil pozitivně o českém národě, o Češích. A vždycky jste byl politik, který takto o Česku mluvil. Je něco, co byste Čechům záviděl, co byste bral jako inspiraci pro Slovensko? Pán redaktor, sú určité historické okolnosti, ktoré dali obrovské výhody, pokiaľ je povedzme o kultúru a ďalšie veci v českému národu. Čiže v niektorých veciach sa môžeme, v niektorých veciach sa nemôžeme porovnávať, ale ja by som o žiadnej závisti nehovoril. Ja chcem, aby tie špecifika českého národa a špecifika slovenského národa boli zosúľaďované. Vždy sme boli odkázaní na spoluprácu. Vždy. Ja som skoro odpadol, keď som sa dozvedel, že vraj preto, lebo mám iný názor na vojnu na Ukrajine, nebude spoločná československá vláda. Preboha, čo to má spoločné s Ukrajinou? Čo keď máme rovnaký názor, že je to porušenie medzinárodného práva a že Ukrajina potrebuje pomoc. Tak českej vláde do toho nič nie je, že či ja chcem alebo nechcem posielať zbrane, ale ja som pripravený tej Ukrajine pomáhať. Napríklad teraz na tom spoločnom rokovaní 11. apríla, ktoré podľa všetkého bude v Michalovciach, máme nádherné projekty. Myslíte s Ukrajinou? Áno, s Ukrajinou. No. Nádherné projekty. Železničné priame prepojenie až do Košíc z Kyjeva. Môžeme rozlietať košické letisko, umožní to jednoducho obrovský rozmach tohto regiónu. Rekonštrukciu chceme urobiť hraničného prechodu vo Vyšnom Nemeckom. Chceme robiť energetické prepojenie. To sú civilné projekty, ktoré sú neuveriteľne užitočné. Tá vojna raz skončí. A my musíme byť poprepájani. A to pomôže tomu regiónu okolo Sobraniec a Michaloviec fantastickým spôsobom. Takže ja by som o závisti v žiadnom prípade nehovoril. Ne, já jsem to nemyslel jako závist. Já jsem to myslel spíš jako pozitivní převzetí něčeho, co vám na českém vývoji imponuje a mohlo by být inspirací pro Slovensko. O čo máte lepšiu politickú scénu? No nič, keď to mám takto povedať. Alebo, viete, takže neviem, nechcem to takto stavať do tejto pole, aby to nevyzeralo, že viete, my máme tiež fantastické veci na Slovensku, ktoré takisto by možno vedeli Češi ohodnotiť. To byla hnedka následující otázka. Dajme to do spoločného balíka. Ak to bude v spoločnom balíku, tak bude dobre. Viete, keby dnes sme mali takú dobrú československú hokejovú ligu spoločnú, to by úplne inak mohlo vyzerať. Alebo keď tak znovu Slovan si to mohol rozdávať s tou Spartou alebo so Slaviou. Ja chápem, že máte možno pocit, že ste ďalej s tým futbalom a vyššie, ale to je vec vkusu a vec pohľadu. Sú veci, kde možno je škoda, že sa niektoré veci prerušili a tá spolupráca mohla zostať. Pane premiére, je dobře, že v Česku stále studují desítky tisíc studentů ze Slovenska? Samozrejme. Nikdy som nevyčítal a nebudem vyčítať študentovi, ktorý na Slovensku sa rozhodne ísť študovať do zahraničia. Naučí sa jazyk. My sme sami podporovali, mali sme projekt, pán redaktor, kde sme zo stredných škôl posielali na pol roka alebo na rok stredoškolákov do viacerých krajín Európy a sme to celé hradili, alebo po dohode so zahraničnými partnermi sme to nejako uhrádzali. Tie decka sa vrátili po pol roku, po roku so znalosťou cudzého jazyka. Nielen to, ale tam museli nejako žiť. Nemali tam maminu a nemali tam hotel mama.
nemali tam tatína, ktorý sa o nich staral, tak sa museli starať sami o seba. Potom je ale druhá vec, a to už je na nás. Ako zabezpečiť, aby Slovensko bolo dostatočne atraktívne, že má pre nich význam sa vrátiť naspäť. Čiže toto je jedna z tém, kde ja som veľmi povďačný, že takáto možnosť je študovať, pokiaľ ide o Českú republiku, takisto to poviem aj v prípade iných krajín. A ja verím, že teraz sa nám otvára jedna veľká vec a to je prechod na elektromobilitu. Ak Volvo začne vyrábať autá pri Košiciach, tak my budeme vyrábať 1,4 milióna aut na Slovensku. Elektro. No, o pár rokov pravdepodobne všetko elektromobilov. To bude mať obrovský dopad predovšetkým na nové technológie. To už nebude auto s nejakou šaltpákou, viete. To bude vlastne jeden počítač kompletný. Takže ja tam vidím veľký priestor pre návrat mladých, technicky vzdelaných ľudí. Nechcem teraz hovoriť o defektoch, ktoré máme v školstve, len ja doteraz neviem presvedčiť niektorých ľudí, že prosím vás, čo to produkujete na tých školách, veď tá naša prax potrebuje niečo úplne iné. Len finančné nastavenie, teraz ideme o tom hovoriť, dúfam, že sa nám to podarí trošku prispôsobiť. Já bych se ještě na to navázal, protože český ministr zdravotnictví říká, že víc než polovina studentů ze Slovenska, kteří studují na českých univerzitách lékařství, se nevrátí a zůstává v Čechách. Co s tímhle dělat? My máme dostatok, keby o to išlo, študentov, ktorí študujú na Slovensku. Ak sa rozhodne študent študovať v Českej republike, tak je vysoký predpoklad, že aj môže zostať, alebo pôjde ešte niekde ďalej. My predovšetkým dnes potrebujeme ten stredný personál v nemocniciach, ktorý nám výrazne chýba, ale pokiaľ je o počet študentov medicíny na Slovensku, ja teraz nechcem o tom veľa hovoriť, lebo tá téma je pre Slovensko a pre slovenských lekárov veľmi citlivá. Majú dostatočné platy, nemajú dostatočné platy. Ako to je? My teraz ideme predstaviť plán modernizácie nemocníc. Tu ste určite urobili viac, ako sme robili na Slovensku a ja tu na seba beriem zodpovednosť, lebo som bol niekoľko rokov predseda vlády. Ale to je tak zvláštne, viete, že my tu všetci rozprávame o korupcii na Slovensku a ja stále som nezachytil, že od októbra, ako sme nastúpili do vlády, že by sa tu niečo dialo takéhoto typu. My všetci nadávame na zdravotníctvo, áno, nie je všetko tak, ako by malo byť, ale máme aj zrekonštruované nemocnice, vieme poskytovať vynikajúce zdravotné služby. Jednoducho v tom národe sa niekedy vytvorí, vy tomu tuším hovoríte, že blbá nálada, pokiaľ ide o korupciu, pokiaľ ide o zdravotníctvo, áno, sú chyby, ale ani zďaleka tá realita nezodpovedá tým rečiam a tomu obrazu, ktorý sa na Slovensku vytvára. Ale v zdravotníctve ste urobili určite viacej pokrokov ako my na Slovensku. Já bych se dotknul ještě jednoho tématu, pane premiére, které rezonuje v Čechách, a to je váš vztah s některými slovenskými médii a slovenská televize. Je známo, že vy bojkotujete 4 významná slovenská média s poměrně velkým čtenářským zásahem. Nemyslíte si, že ta politika, že s nimi nemluvíte, přispívá k rozdělování společnosti? Neměl byste jako premiér všech lidí překousnout i ten pocit, že se k vám nechovají vždycky tak, jak byste očekával a mluvit s nimi? Pán redaktor, toto je diskusia, kde asi nenájdeme spoločnú reč, lebo vy stojíte na strane médií, ja som politik dlhoročný. Jediné, čo vám môžem odporúčiť, je, že nájdete si niekedy čas a si prečítajte denník N, denník SME, Aktuality a pozrite si televíziu. O tom pochopíte, o čom hovorím. Ja myslím, že to máme nastudované. Aby bolo teda jasné, pozor. Tu im nikto nerobí zlé, chodia na naše tlačové konferencie, majú prístup na všetky podujatia, ktoré robíme. Podobne ako to urobil napríklad americký prezident Obama vo vzťahu k televízii Fox, pamätáte sa? Jednoducho som povedal, nemá to žiadny zmysel. Pretože čokoľvek im poviete, uverejnia vždy opak. Vždy. V tomto bol Miloš Zeman perfektný, keď glosoval, keď povedal, že novinári sú perfektní v oddelovaní zrna od plevela, potom zverejnia ten plevel. Takže toto je veľmi presná charakteristika. Média na Slovensku, nebudem komentovať médiá v iných krajinách, pretože nedovolím si. To si nedovolím. Hovorím o médiách na Slovensku. Médiá na Slovensku nič nepochopili. Hlavne nepochopili, že ten svet ide ďalej a že my dokážeme žiť aj bez nich. Ak si myslí denník N alebo denník SME,
že ja nedokážem v politike bez nich existovať, tak sú na obrovskom omyle, pretože ak sa mne podarí dobrý príspevok na sociálnej sieti, tak mám 10-násobne viacej videní a pozretí a čítania, ako je nejaký príspevok denníku. Nepochopili nič. Po druhé, sú to hlavné mainstreamové médiá na Slovensku, ktoré postavili na nohy alternatívne médiá. Pretože ľudia hľadali aj niečo iné. Nemôžete, pán redaktor, dajte si slovenské denníky takto cez seba, tak ako cez kopírák. Ani nemusíte kupovať všetky 4, kúpte si jeden a vo všetkých tých médiách je presne to isté. Čiže ja len chcem povedať tým, že slovenské médiá nepochopili vývoj doby. To už nie je rok 92 alebo 93, keď bol rozhlas, televízia, denníky a boli mítingy. Dnes je iná doba. Ja nikomu neubližujem, ale pokiaľ sú médiá, ktoré sa budú k nám správať otvorene, nepriateľsky, médiá, ktoré nás nazývajú za dezolátov, ktorí nám nadávajú, sú neslušné, tak ja ich ignorujem. Ja si myslím, že ignorovať je to, by som povedal, najmenej, čo môžem, pokiaľ ide o nesúhlas ich politikov urobiť. Já nepochybuji o tom, že přežijete samozřejmě i bez těchto médií a nepochybuji o tom, že je mnoho lidí, kteří hledají informace na sociálních sítích. To, o čem jsem mluvil, je, že velmi významná část slovenské veřejnosti čte tato média a ve chvíli, kdy cítí, že je blokujete, tak pravděpodobně si vytváří ještě větší příkop, než v té společnosti je. Nemyslíte si, že tam je tato přímá vazba? Nemyslím si to, pretože my dostatočne informujeme verejnosť a keď chce denník SME, denník na Aktuality písať o mojej činnosti, tak majú 1 000 000 zdrojov, nájdu si to na tlačovej agentúre, ja dávam rôzne príspevky, keď chcú o tom informovať, nech to robia. Je tu ešte jeden problém na Slovensku a to je právna úprava, nepoznám celkom, ako to máte v Českej republike. Pán redaktor, my máme jasne v tlačovom zákone napísané. Ak zverejníte nepravdivú informáciu, tak musíte na to... Máte na to povinnosť to opraviť. Dokonca po 5 rokoch, po 6 rokoch vyhráte nejaký súd a súd vám prikáže, že sa musíte ospravedlniť napríklad nejakému politikovi. Zákon hovorí jasne, na tej istej strane tým istým písmom a tak. Toto absolútne médiá na Slovensku nerešpektujú. Akože absolútne, lebo neexistuje nástroj, ako potrestať to médium za to, že neurobí to, čo má urobiť. Povedzte mi, môžem ja teraz otvoriť otázku na Slovensku. Poďme sa baviť o práve na odpoveď znovu. Ideme sa znovu baviť o sankciách za to, že nezverejňujú opravy ako také. Budete jačať ako Viktorky na splave. Všetci zase, že bože, čo to zase idete robiť s tými médiami ako takými. Takže komunikujem. Jediné, čo som sa rozhodol, že nebudem otvorené nepriateľské médiá. To sú nepriateľské médiá. Pán redaktor, sa vám to nepáči, to sú nepriateľské médiá. Ja ich budem ignorovať. Nerobím im zle nejako inak. Nie sú obmedzované v ničom, môžu si robiť, čo chcú, len ja im neodpovedám na otázky, to je celé. Pane premiére, ale slovenská televize, rozhlas rozhodně takhle označit nejdou. Já je sleduju velmi dlouho a že bych se dali označit za nepřátelská média vůči státu. Já vím, že nejsou v této skupině, ale proč je nutné dělat tak zásadní změny, jako jsou nyní ohlášené vaší paní ministryní, když ta média fungují z mého pohledu velmi vyváženě. A další věc je, nebylo by lepší to vrátit do doby, kdy byly poplatky za veřejnoprávní média a nebyly financovány z státního rozpočtu, jako to udělali bývalé vládní strany? Ale to nevyčítajte mne. Já vám to nevyčítám. Jestli by nebylo dobré udělat ten krok zpátky. Kto zrušil tie poplatky? No tak tie poplatky boli zrušené. My sme teraz robili konsolidáciu verejných financií a ja som túto otázku dal na stôl, že poďme vrátiť naspäť koncesionárske poplatky, ale jeden z koaličných partnerov nesúhlasil, ja sa nevyhováram. Ja som mal taký istý názor, ako máte vy teraz. Pán redaktor, keď si predchádzajúca vládna koalícia zvolila v Národnej rade riaditeľa Slovenskej televízie a rozhlasu, človeka v osobnom bankrote. Viete si predstaviť, že zveríte niekomu inštitúciu, ktorá má možno 100 miliónový rozpočet a ten človek je v osobnom bankrote pod tlakom veriteľov. A o tom človeku viete, že je politicky motivovaný proti nám. A tak sa to aj ukázalo. To nie je môj dojem. To nie je môj pocit, že to ani zďaleka nebolo vyvážené. Otázka pozývania hostí, otázka odmietania hostí, otázka vedenia a moderovania televíznych a diskusných relácií, otázka spravodajstva. Neverili by ste, toto bola hlavná téma predvolebnej kampane medzi ľuďmi. Ja som chodil medzi ľuďmi, lebo teraz my robíme veľké podujatia pri MDŽ.
stretávame sa s veľkým množstvom ľudí po kultúrnych domoch a po sálach na Slovensku. Kedy urobíte poriadok s tou slovenskou televíziou, to sa nedá pozerať. Čiže viete, kto je tu rozhodujúci? Čo je rozhodujúce? Rozhodujúce je to, že si pán riaditeľ myslí, že je objektívny? Alebo je rozhodujúce to, že tá verejnosť je spokojná s kvalitou toho vysielania? Tá slovenská verejnosť je absolútne nespokojná s tým vysielaním. Máte na čele slovenskej televízie človeka v osobnom bankrote. Poprechádzali do redakcií ľudia práve zo všetkých denníkov N, Smečka, neviem čo všetkého. Prečo nemôžeme? Tak oni môžu všetko. Keď bola predchádzajúca vláda, aj ľudia tu zomierali. Aj zatvárať nás mohli. O tom ste nepísali. Ako tu boli ľudia z opozície zatváraní, ako zomierali ľudia vo väzniciach. O tom ste nikto nepísali. Viete si predstaviť, že by ste mali politického lídra opozičného, ktorý bol 4-krát obvinený z neekonomickej trestnej činnosti, ale z politickej? Viete si predstaviť, že vám zomrie advokát Krivočenko vo väzbe, preto mu neposkytnú základnú zdravotnú starostlivosť? Viete si predstaviť, že máte desiatky rozhodnutí o väzbe, kde tým ľuďom ráno vykopli dvere, zobrali ich na políciu a dali do väzby a teraz majú všetci rozhodnutia, že tá väzba bola nezákonná? No lebo bola dobrá vláda, ktorá poslúchala Brusel, ktorá poslúchala Spojené štáty. To je ten problém. Čiže oni mohli všetko. Oni mohli aj nastaviť si slovenskú televíziu podľa vlastného obrazu. Pozrite sa na Poľsko. Čo sa dialo v Poľsku. A my zrazu ideme urobiť zákon, ideme zákonom riešiť zmenu v RTVS, máme nejakú inú predstavu o fungovaní tej RTVS-ko, o financovaní a už je opäť oheň na streche, lebo tu je vláda, ktorá má suverénne pohľady. Toto je neférové a ja sa tomuto budem brániť vždy v tejto situácii. Ale myslím, že ta otázka kolegy nesměřovala k tomu, že byste neměli právo změnit zákonem. No, máme úplně jiný názor na objektivnost a vyváženost televize. No, na to jsem se chtěl zeptat. A jakým způsobem chcete, kdo bude určovat, co to je a co to není objektivní? Jakým způsobem toto chcete zajistit? Napríklad viem, že súčasťou toho nového zákona je, prepáčte, ak ten názov nepoviem presne, myslím, vysielacia rada alebo programová rada, ktorá bude zložená z nejakého počtu ľudí. Tam tá štruktúra sa teraz ešte finalizuje. Ale tu budú vybírať politici, pravdepodobne. Nie, tam budú aj nejakí zástupcovia z profesionálnej oblasti. Teraz by som klamal, ten zákon je teraz ešte pripomienkom konaní. Ešte vôbec nie je predložený do Národnej rady Slovenskej republiky. Len toto vás chcem všetkých poprosiť, že pýtali sa nás veľmi. Budete sa takisto správať k opozícii, ako sa ona správala k vám, že vás zatvárali? Budete ich zatvárať? A hovorím, nie, my budeme na to reagovať zmenou trestného zákona a zrušením úradu špeciálnej prokuratúry. Tak oni nás zatvárali. Ľudia zomierali vo väznici a všetko bolo nezákonné a nespravodlivé. A my ako reakciu na to ideme urobiť zákon, teda že USP nemôže fungovať a že máme inú predstavu. A my sme zlí. Slovenská televízia išla proti nám v jednom kuse. Keby ste si urobili objektívne zhodnotenie, tak by ste videli ten odklon od objektivity slovenskej televízie veľmi jasný v prospech vtedajšej vládnej koalície a v neprospech opozície. My ideme prijať zákon a zase my sme zlí. Tak ja tento dvojitý, to je ten double standard. To ja budem väčšine vyčítať Európskej komisie a Európskej únii. Jednoducho máme iný pohľad a musíme sa rešpektovať. Vy tvrdíte, že RTVS je objektívna a dobrá, ja tvrdím, že strašné a treba urobiť zmeny. Já netvrdím, že je dobrá, ale já si myslím, že RTVS by potřebovala víc peněz. Máme ísť tak ako v Polsku na to? Čo by ste robili, keď sme urobili to, čo sa stalo v Polsku? Já myslím, že RTVS hlavně, co potřebuje, je lepší financování. Aj politik má niekedy právo profesionální novináři. Politik má niekedy právo postaviť otázku. Čo by ste robili, keby sme použili ozbrojené zložky na Slovensku, aby sme vtrhli do RTVS? Čo by ste robili? To ale přece nikdy nebylo nutné. A já si opravdu myslím, že... Ale sa to niekde stalo. Že z těch slovenských médií... Polská vláda je taká, aká je, no tak je to v poriadku. Polská vláda má správny názor, tak aký sa očakáva. Nečakajte odo mňa, že ja budem prispôsobovať moje postoje v zásadných zahranično-politických otázkach k tomu, aby som bol hladkaný po hlave v Bruseli alebo niekde inde. Toto sa nikdy nebude diať. Mám svoj názor na vojnu na Ukrajine, tento názor nezmením. Mám názor na členstvo Ukrajiny, na to tento názor nezmením. Len preto, aby som mal pokoj v Bruseli alebo medzi nejakými úradníkmi. Vidíte, na otázku, čo by ste robili, keby sme urobili to isté, čo sa stalo v Poľsku? Všetci by ste tu boli z Českej republiky, aby ste stáli možno na tých istých tribunách z opozície, aby ste kričali. Ale tam je to v poriadku. Pane premiére, ale tam je 8 let vlády Práva a spravedlnosti, která měla velké problémy s Evropskou unii, s dodržováním státu práva. Teď to sám víte. Pán redaktora, ja vám môžem dať milión príkladov porušovania ľudských práv cez COVID, proti opozícii. Zoberte si, že by, ja neviem, sa stalo v Českej republike to, že významný český opozičný politik by zorganizoval
veľké zhromaždenie protestné a 5 minút pred začiatkom zhromaždenia, na ktorom má vystúpiť, príde polícia, vás stiahne do auta, vás ho zadrží. To sa mne stalo. A všetci ste boli ticho. Lebo to bolo v poriadku. No boli ste ticho. A tam bylo, tam bylo porušení protikovidových opatření. Kde bolo porušenie nejakých protikovidových opatrení? Kde čo? Vôbec. Ani som za to nebol obvinený. Ja som bol obvinený za úplne niečo iné. Ja som bol obvinený za politickú činnosť. Viete si predstaviť, že opozičný líder, ktorý ide vyhrať voľby, je 5 minút pred mítingom zadržaný a vtiahnutý na políciu? To sa tu dialo. Pán redaktor, ja som bol obvinený z vecí, doteraz neviem, z čoho to bolo zrušené, a ja som bol 2 cm od väzby. Cieľom bolo vziať ma do väzby za každú cenu, držať ma vo väzbe bezdôvodne až do parlamentných volieb, aby Smer nemal politické líderstvo. Našťastie, my sme vtedy zabojovali. A podržali vás i poslanci vládních stran? Traja. Všetci ste čušali ako vož pod chrastou. Nikto z vás na to nič nepovedal, že politický líder za neekonomickú trestnú činnosť, za politickú trestnú činnosť na Slovensku je perzekovaný a stíhaný. Nekričali ste, keď tí ľudia ráno mali vykopávané dvere. Nekričali ste, keď novinári mali skôr mali informáciu o zásahu, ako niekedy orgány činné v trestnom konaní. To sa tu reálne dialo. A naša reakcia je taká, my známe tu bílou knihu o právním stavu, kterou jste vydali před několika týdny, ale já myslím, že ta debata, my jsme neobviňovali vás, že nemáte právo, vracím se zpátky k tomu tématu. RTVS, že nemáme právo změnit, no? Samozřejmě, že máte, ale ta debata byla o tom, jakým způsobem chcete zajistit kontrolu objektivity a byla taky o tom, aby vlastně novináři, kteří tam pracovali po každých volbách, vlastně se nebáli, že přijdou o práci. Pán redaktor, povedzte mi, ako je teraz zabezpečovaná objektivita vysielania RTVS, no nijako. A jak bude zajišťovaná? Už to len lepšie môže byť, horšie to nemôže byť, lebo to je tak zlé, že to už horšie nemôže byť. A chcete dát velmi důležitou roli veřejnosti právě při sledování té objektivity? Protože jde o to, aby to nebyli politici, kteří určí, co má televize vysílat. Znovu, v zákonných pripomienkovom konaní ešte stále nejde ani na rokovanie vlády, ešte určite nejaký čas bude trvať, kým sa dostane na rokovanie vlády. Nechajme tých, ktorí tento zákon pripravujú, nech ho pripravia poriadne, len neberte nám právo suverénnemu štátu demokraticky a legitímne prijímať zákony. To sa nemôže diať. Tak, ako to bolo pri zrušení UŠP, Úradu špeciálnej prokuratúry a toho zloducha Lipšica. A znovu, budete rozprávať. Vy by ste si dovolili v Českej republiky urobiť hlavného štátneho zástupcu človeka, ktorý zabil človeka na prechode prechodcov, ktorý bol podvodníkom pri justičnej skúške, ešte podvádzal pri bezpečnostnej previerke. A nenávidí opozíciu, teda nenávidel nás, lebo bol ministrom vnútra proti nám. Viete si to predstaviť? No nie. A nenapísali ste ani pol slova. To je celý problém. A my legitímne a demokraticky meníme zákony teraz, demokraticky a legitímne v parlamente, po riadnom legislatívnom procese, ktorý je stanovený zákonom. A sme zlí. Slovenská televízia nás dusí 3 roky vo vlastnej šťave, varí nás ako žabu v hrnci. A my teraz demokraticky legitímne chceme zmeniť zákon. My sme zlí, oni sú dobrí. Tento double štandard zničí raz Európsku úniu. Raz jednoducho bude viesť k tomu, že niektoré krajiny povedia, že dosť a stačilo a nebudú to rešpektovať. A shodneme se alespoň na tom, že cílem vaší vlády je, aby se ty věci, o kterých jste teď mluvil, neopakovaly v obráceném gardu? Keby sme, pán redaktor, pristúpili k politike, ktorá tu bola za posledné 3 roky, tak minimálne 20 ľudí má ráno vykopnuté dvere. Ale od nástupu mojej vlády nevykopli nikomu dvere. A nikto nebol obvinený takým hrubým a neprofesionálnym spôsobom. Nemôžete prísť obviniť politického lídra, opozičného, a pýtate sa vyšetrovateľa, že nech vám vysvetlí obsah toho obvinenia. On netušil. On niečo podpísal, čo mu napísali. To boli hrozné veci. A v žiadnej krajine na svete a žiadnemu politikovi neželám to, čo tu títo gaunery vystrajali v rokoch 2020 až 2023. My to nerobíme. My sme prijali zmenu zákona. A napriek tomu sme zlí a najhorší na svete, lebo samozrejme máme iný názor na vojnu na Ukrajine. Máme suverénne názory. Áno, ja niekedy možno poviem niečo, čo vyruší verejnosť, ale ja sa domnievam, že úlohou politika je, aby svojimi vyjadreniami aj vyrušoval. Aby jednoducho dostával verejnú diskusiu do nejakého varu. Nudných politikov sme tu mali strašne veľa. My každopádně děkujeme za ty otevřené názory a omlouváme se, že jsme vás ani nenechali vypít kávu. Ale mám ještě jeden dotaz na závěr, aby jsme to trochu odlehčili a dostali. Ale to je v poriadku. To je len môj štýl komunikácie. Pozor, to vôbec nemá nič spoločné. My to nebereme. My jsme v pohodě,
Ale pojďme se podívat, vy říkáte, nechci se mstít, chci tady zavést standardy, které jsou normální v okolních zemích Evropské unie. Co je vaším cílem za ty necelé 4 roky, když budete končit mandát, kde by se Slovensko podle vás mělo posunout, co chcete docílit svým dalším mandátem? Pre mňa je najpodstatnejšie kritérium je zvyšovanie životnej úrovne a približovanie k priemeru životnej úrovne Európskej únie. Na toto sa chceme sústreďovať, preto ja budem podporovať aj to, čo hovorí minister práce, pokiaľ ide o výrazné zvyšovanie minimálnej mzdy. Musíme sa viac venovať ľuďom. Máme tu najväčší podiel práce v noci. Máme tu obrovský podiel práce po sobotách a po nedeliach. Tých tém v ľavicovej oblasti je veľmi veľa. Čiže ja chápem, že téma ako je RTVS môže vyvolávať emócie, alebo témy okolo homosexuálov a transsexuálov a neviem koho všetkého. Mám iné témy, ktorým sa chcem venovať. Čiže chcem, aby Slovensko bolo na tom, pokiaľ ide o životnú úroveň, lepšie. Veľmi sa teším z poklesu inflácie. Tá nám naozaj zaťažovala ľudí. My mali, pokiaľ ide o potraviny, 30% infláciu. Dnes sme niekde okolo 4-5% a našťastie ide to dole. Ekonomická prognóza nevyzerá zle. Zdá sa, že prežijeme. A hlavne sa pripravujeme na prechod na elektromobilitu, pretože ak nebudeme schopní sa pripraviť na prechod na elektromobilitu, zo Slovenska sa môže stať druhý Detroit. A z toho bude vážny problém. Preto máme témy. Toto je môj cieľ. No a samozrejme chcem opäť pripraviť stranu na dobrý výsledok v ďalších voľbách. My sa chceme pobiť s tými slniečkármi a liberálmi na Slovensku, aj pokiaľ ide Európsky parlament. Veľmi výrazne sa chceme pobiť. A myslíme si, že napriek tomu, že sme ľavicová strana, ktorá nejde do extrémov, že máme šancu poraziť liberálov, ktorí do extrémov idú. A často idú do hrozných extrémov. Preto posilnenie strany, myslím si, že je stále fantastické, že dve strany sociálno-demokratické, už som to spomínal, držia podporu takmer 40% alebo do 40%. Toto dáva základ na úvahu, že opäť sociálna demokracia spoločne môže vyhrať nasledujúce parlamentné voľby, či budú skoršie alebo neskoršie. Ale na základe toho, že tí ľudia sa budú cítiť spokojnejšie. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujem aj ja za rozhovor.